Takže ahojte, dnes na Jobspote v Trenčíne sme sa stretli s mnohými uchádzačmi, my sme Continental Tires Slovakia, sme v Púchove a asi nás poznáte hlavne ako výrobcu pneumatík, či už osobných, ľahkých, nákladných alebo nákladných. Pneumatik, ale nielen to, my sme aj technologické centrum, kde máme rôznych inžinierov na výskume a vývoji. Koho hľadáme? Ak ste manuálne zruční, ak máte dokončené aspoň stredoškolské vzdelanie a hľadáte dlhodobú prácu, tak budeme veľmi radi, keď sa nás pozvete a pošlete nám životopis. Ahojte, my sme Leoni Wiring System Slovakia, sídlime v Trenčíne a v Dubnici a naša firma sa zaoberá vývojom a výrobou káblových zväzkov a rôznych ďalších plastových komponentov pre automotív zákazníkov. Sme na Jobspote v Trenčíne a dneska sa uchádzači hlavne zaujímali o to, aké pracovné ponuky ponúkame, to znamená všetko možné od výroby, logistiku, financie, účtovníctvo až po vývoj rôznych káblových zväzkov alebo elektrokomponentov. Ahojte, sme spoločnosť KMF, ktorá sídli v Trenčianskych Stankovciach a zaoberáme sa komplexným spracovaním plechov. Dnes práve tu na Jobspote v Trenčíne sa snažíme osloviť našich potenciálnych budúcich zamestnancov. Ponúkame rôzne pozície vo výrobe alebo v administratíve. Ahojte, sme Elektrotechnický výskumný a projektový ústav z Novej Dubnice. Našou vášňou je výskum a vývoj a sofistikované riešenia v oblasti dopravy, obrany a bezpečnosti. Hľadáme pracovníkov na pozície konštruktér, elektrotechnik, technológ, inžinier elektrotechnik, CNC frézár, CNC horizontár a CNC laserista. Ak chcete pracovať v našom kolektíve, určite navštívte naše webové stránky alebo sociálne siete, kde sa dozviete viac informácií.